Ľudia, dneska vás víta pán Siga, ideme ochutnávať čipsy. Prišlo nám to o mesiac. Máme to z internetu. A stalo to cca tak 4 eurá. A je to z Nemecka? Nie, ešte sa dobre, ako sme zaplatili, tak cca 5 eurá. Tuky má napríklad, že 30 gramov, 9,1 gramov to a 13%. Tvar má takýto. Krásne. Toto krásne vonia. Toto pekne vonia. Sú to paprikové. Ale je tam aj paprička. Ale je tam aj paprička. Takže mali byť tu aj palivé. Ale pekne vonia. Takže ideme na to. Zrobili sme tak, aby sme videli. Ja tam mám 10 z 10. Je to výborné. Môžem povedať. To je dobré. Je to trošku Fajné. pikantné. Počkajte. 10 z 10. 10 z 10. Veľmi dobré. 10 z 10. Takže toto je koniec videa. Mali Takže sme 3 časti. dajte odber, like, Doritos, druhej melón a tretej zacinkajte si a ja vás zdravím a čau!